Trnavčania oslávili Deň rodiny. Začali svetovou omšou za rodiny, ktorú celebroval trnavský arcibiskup Ján Oroš. Veriacim pripomenul, aké je dôležité nachádzať si rodinný čas a spoločne sa modliť. Pracovníci Centra pomoci pre rodinu zorganizovali akciu už 10. krát. Deti sa mohli previesť na koňoch, zaskákať si na nafukovacom hrade a veselým spôsobom spoznať aj zákonitosti fyziky. Na pódiu sa predstavili rôzne tanečné skupiny, o zábavu a smiech sa postarali klauni. V Narúbi je to tak, tam je všetko naopak. Stromy rastú iba v zime, v Narúbi je to tak. Rodina je pre nás dôležitá, chceme pri nej stať, ju podporovať a aj takéto podujatia organizovať každoročne, aby sme tú rodinu pozbudili. Podľa slov svätého Jána Pavla II. Rodina je miestom lásky a života. Miestom, kde láska rodí život. Mám 4 deti a jednu manželku. Nevždy som, jak som má takú veľkú rodinu, ale manželka odjak živa chcela má takú veľkú rodinu a ja som do toho tak nejak dorastol. Takže a dnes sa veľmi z toho teším. Máme 4 deti od 8 do 1,5 roka a vnímame to tak, že je to veľký dar a veľké požehnanie. Pomáha partner určite, manžel, ak je vnímavý aj na tú maminu, že potrebuje aj ona oddych a čas pre seba. A veľmi pomáha to, keď je ten manželský vzťah fungujúci. Matka Teresa raz povedala, čokoľvek robíš vo svojej rodine, pre svoje deti, pre svojho manžela, pre svoju manželku, robíš pre Ježiša. Keby som nemal Pána Boha, asi by som možno ani nešiel do toho mať toľko detí, lebo naozaj v dnešnej dobe možno, že aj či človek to uživí, či teda neviem čo všetko, že je vždy taký nejaký strach, obavy z toho, ale v konečnom dôsledku s každým dieťaťom sa nám aj nejakým spôsobom príjem zlepšil. Na akcii dostali priestor už tradične aj prorodinné organizácie, ktoré informovali o svojej činnosti viac ako 900 návštevníkov.